Počúvanie tejto nahrávky bude trénovať tvoju prospektívnu pamäť a preto bude pre teba ľahšie spomenúť si na to, že snívaš. Každú noc sa ti sníva mnoho snov a každý jeden z nich je príležitosťou na prebudenie. Veda už dávno dokázala, že sa môžeš prebudiť do vlastného sna. Je to jednoduché. Stačí si uvedomiť, že sa ti sníva. Takže len pre istotu. Kým pôjdeme v tejto nahrávke ďalej, pozri sa na svoje hodinky a všimni si, koľko je hodín. Potom daj hodinky preč zo svojho zorného pola a polož si otázku. Sníva sa mi? Kým si kladeš túto otázku, sníva sa mi? Sa znova pozri na svoje hodinky a skontroluj, či sú tam rovnaké čísla a či nie je úplne iný čas. Pokiaľ hodiny ukazujú rovnaký čas, čísla náhodne nepreskakujú, ani sa nezmenili na iné symboly, je dosť možné, že sa ti zatiaľ ešte nesníva. Keď sa ale na hodinky pozrieš v sne, veľmi rýchlo zistíš, že niečo nesedí. Čísla v snoch nefungujú tak, ako v bežnej realite. A preto si môžeš urobiť z pozorovania svojich hodiniek malý zvyk. Počas dňa sa mnohokrát pozeráš na hodinky. A preto môžeš túto príležitosť využiť na tréning. A pozrieť sa na ne radšej dvakrát. Vždy, keď sa pozrieš na hodinky, sa môžeš spýtať otázku. Sníva sa mi? Možno budeš čakať na niekoho, kto mešká. Pozrieš sa na hodinky a spýtaš sa. Sníva sa mi? Možno len tak v strede dňa zistíš, že nevieš, koľko je hodín. Pozrieš sa na svoje hodinky a až potom si uvedomíš, že sa môžeš pozrieť znovu a spýtaš sa. Sníva sa mi? Možno sa ťa niekto spýta, či nevieš, koľko je hodín. A keď odpovieš, pozrieš sa na svoje hodinky znova a spýtaš sa, sníva sa mi? Ja neviem, koľkokrát za deň si položíš otázku, sníva sa mi? Možno cez týždeň nebudeš mať toľko času. A spýtaš sa otázku, sníva sa mi? Len párkrát. Možno cez víkend. Bude tvoja pozornosť o mnoho ostrejšia. A spýtaš sa, sníva sa mi? Mnohokrát za deň. A možno si nájdeš vlastný systém, ktorý bude trénovať tvoju myseľ na otázku, sníva sa mi? Väčšinu času si asi odpovieš, že sa ti nesníva. No párkrát si taktiež uvedomíš, že toto môže byť kľudne sen. Niekedy aj bežný deň má zvláštne snové prvky. Niekedy tvoja myseľ odletí stovky kilometrov ďaleko. Snívaš o zážitkoch, príjemných miestach, ľuďoch a veciach, ktoré sú pre teba zaujímavé. Tvoja myseľ sníva neustále. Ty snívaš mnohokrát za deň a nemusíš na to ani zatvoriť oči. A preto ani teraz nemusíš zatvárať oči na to, aby zaznela otázka. Sníva sa mi? Môžeš ďalej pokračovať v príjemnom počúvaní tejto nahrávky. A len dovol svoje mysli uvoľniť sa ešte o niečo viac. Môžeš jej pomôcť svojim dýchom. A preto môžeš s každým výdychom uvoľniť svoju sánku.
S ďalším výdychom uvoľni svoje ramena. Uvoľni svoje oči a kútiky svojich úst. Uvoľni svoju myseľ. A nechaj ju vstúpiť do príjemného, hypnotického stavu, ktorý urýchli tvoje učenie. Urob to teraz. Na nič nemusíš čakať. Nič sa nemusí stať. Tvoja myseľ vie, čo má robiť. Ty vieš, ako nechať svoju myseľ rozmýšľať samú od seba. Robíš to väčšinu svojho života. A možno si ani neuvedomuješ, že praktizuješ hypnózu. Možno ani teraz nemusíš presne vedieť, čo robíš. Nemusíš ani veriť tomu, že táto nahrávka ti pomôže. Tvoja myseľ nepotrebuje veriť nahrávke. Úplne stačí, keď budeš veriť sebe samému. Budeš veriť, že si vieš položiť otázku. Sníva sa mi? Úplne stačí, keď sa v sne pozrieš na svoje hodinky a spýtaš sa, sníva sa mi? Len sa opýtaš. Sníva sa mi? Nič viac, len si v sne položíš otázku. Sníva sa mi? Keď sa vieš spýtať, sníva sa mi teraz, budeš to vedieť povedať aj v sne. A potom budeš vedieť v sne urobiť mnoho iných úžasných vecí, ktoré začnú práve otázkou. Sníva sa mi? A ja neviem, či sa spýtaš, sníva sa mi už dnes v noci, vo svojom prvom sne. Alebo si spomenieš na otázku, sníva sa mi až nad ránom, pri svojich posledných snoch. Možno si budeš musieť párkrát pred spaním pripomenúť. Dnes sa chcem prebudiť do svojho sna. Chcem využiť čas, počas ktorého spím, na svoj vlastný rozvoj. Chcem sa prebudiť vo svojom sne. A preto, kým sa mi bude snívať, budem si pamätať, že sa mám pozrieť na hodinky a spýtať sa, sníva sa mi? Nebolo by fajn, keby že ti to tvoja myseľ pripomenie každý večer sama? Nebolo by fajn, kebyže na toto svoje prianie pamätáš stále? Teraz si nemusíš pamätať na prvé zážitky z behania po ranej tráve. Nemusíš si spomínať na ruch veľkomesta ani zvuk raného budíka. Nemusíš si spomínať na všetky krajiny, ktoré boli poctené tvojou návštevou. Nemusíš si spomínať na svojich priateľov zo základnej školy, ruky svojho detka ani prvú pusu. Stačí si spomenúť. Sníva sa mi? Ja ti ďakujem za počúvanie tejto nahrávky. Ak ju počúvaš pred spaním, tak ti pomaličky prajem dobrú noc. A želám ti, aby si udržal alebo udržala čo najväčšiu bdelosť počas zaspávania. Ak túto nahrávku počúvaš počas dňa, prajem ti, aby si si spomenul alebo spomenula na tú správnu otázku.